Veľmi rád by som vás chcel privítať v pastoračnom centre pri kostole Kráľovnej rodiny na Teplickej ulici v Bratislave na jubilejnom 40. synodálnom podujatí, ktoré organizuje synodálna skupina pri tejto farnosti. A náš cyklus má názov Umenie a cirkev, alebo teda rozšírenie, či patrí súčasné umenie do liturgického priestoru. Moje meno je Jan Barčiak, som absolventom žurnalistiky na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského a popri tom ešte okrem toho teda pracujem pre časopis Verbum pre kresťanskú kultúru. A teda okrem toho, že vás tu dnes vítam, tak by som vám chcel na úvod, ešte kým dám slovo našim vzácnym hosťom, povedať niečo o tom, že odkiaľ vychádzame, prečo tu aj dnes sedíme, že to je vlastne celé veľmi vzácna príležitosť, dá sa povedať, že dar. A teda na úvod vychádzame z myšlienok synodality o synodalite pápeža Františka a pápeža Leva 14. Základnú inšpiráciu pre tieto naše stretnutia bola príhovor svätého otca Františka v Bratislavskej katedrále svätého Martina, ktorý predniesol v pondelok 13. septembra 2021. A pred týmito 5 rokmi nám pripomenul 3 podstatné prvky spoločného kráčania a synodálneho zdieľania. Sloboda, tvorivosť a dialóg. Je obdivuhodné, ako sa tieto úlohy prekrývajú s tým, čo považujú umelci, ale aj všetci tvoriví a citliví ľudia za nevyhnutné pre seba a svoj život. A to nie len v cirkvi. V roku 2022 pri kostole Kráľovnej rodiny na Teplickej v Bratislave vznikla skupina Umenie a cirkev. Po prvej fáze, teda tých samotných synodálnych stretnutiach, pokračujeme od roku 2023 synodálnym cyklom otvorených stretnutí a návštev galérií, ateliérov, chrámov. Počúvanie a dialóg má byť štýl života na všetkých úrovniach v cirkvi. Počúvať sa navzájom, počúvať a nechať sa viesť mocou Ducha Svätého. Spoločne s vami všetkými sa dnes večer budeme usilovať napomôcť rozvoju dialógu medzi cirkvou a svetom súčasného umenia. Prekonávať časté nepochopenie, ošetrovať zranenia a liečiť predsudky na obidvoch stranách. Každé jedno uskutočnené synodálne stretnutie môžeme spokojne považovať za zázrak, alebo ak chcete, tak dar, ktorý sa nemusel stať. Na dnešnej synodálnej diskusii vítam medzi nami synodálneho jezuitského hudobníka, muzikológa, hráča na hoboj a aktívneho tvorcu súčasnej liturgickej hudby Vlastimila Dúvku. Vítajte. Ďakujem pekne. A takisto aj oceňovanú interpretku a skladateľku nielen súčasnej experimentálnej hudby a hlasovú pedagogičku Evu Šuškovú. Dnešný večer bude mať 3 časti. Tou prvou bude naše počúvanie príspevkov našich 2 dnešných hostí. Každý zhruba po 15 minútach nám predstaví niečo, čo by nám chcel dnes večer odovzdať, niečo nás inšpirovať, na niečo poukázať. Druhá časť bude pozostávať z diskusie, do ktorej sme pozvaní všetci, čiže nebude to o mojich otázkach, ale verím tomu, že sa zapojíme spoločne v synodálnom dialógu, budeme spoločne hľadať odpovede na dnešnú našu tému. A tretia, posledná, ale rovnako dôležitá časť, od ktorej prosím neutečte, má názov Agape. Takže máme tu pripravené aj nejaké pokrmy pre telo. Verím, že to, čo naše duše načerpajú počas prvej hodinky, tak budeme potom ešte rozvíjať ďalej. No a teraz by som už poprosil Vlastimila Dúvku, aby viedol našu úvodnú synodálnu modlitbu, ktorá tradične sprevádza tieto naše stretnutia. Môžeme sa asi postaviť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Sme tu pred Tebou, Duch Svätý. Zišli sme sa v Tvojom mene. Ty si náš pravý rádca. Príď k nám, stoj pri nás. Vstúp do našich srdc. Pouč nás, kam máme ísť. A ukáž nám cestu, po ktorej máme kráčať. Nedovol, aby sme my, slabí a hriešni, spôsobili neporiadok. Nech nás nezvedie. Daj nám dar rozlišovania, nech nie sme zaujatí kvôli predsudkom a falošným ľudským ohľadom. Veď nás k jednote, aby sme nezišli z cesty pravdy a spravodlivosti,
ale napredovali na púti do večného života. O to ťa prosím teba, ktorý pôsobíš vo všetkých časoch a na všetkých miestach v spoločenstve s Otcom, Synom a na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. I na veky vekov. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dnešný večer sa bude niesť na tému súčasná hudba v chráme. Budeme si klásť otázky, aký je rozdiel medzi cirkevnou, náboženskou a liturgickou hudbou. Alebo sa budeme pýtať aj to, či nežiadame niekedy od liturgickej hudby to, čo nie je a ani sa nesnaží byť. Alebo ako príjmame koncerty súčasnej hudby v nových aj starých kostoloch. Tak toto sú také východiskové rámce. A ja už by som chcel pozvať, aby nám predniesol príspevok náš prvý host, pán Vlastimil Dufka, kňaz jezuita, vysokoškolský učiteľ liturgiky a liturgickej hudby na Teologickej fakulte Trnavskej univerzity a pastoračne pôsobí aj medzi mladými v spoločenstve Magis. Vyštudoval hru na hoboji v Bratislave na konzervatóriu a takisto aj na Vysokej škole muzických umení a neskôr aj na College for Recording Arts v San Francisku v USA. Po absolvovaní Teologickej fakulty Trnavskej univerzity v Bratislave pokračoval na Pápežskom liturgickom inštitúte svätého Anzelma v Ríme, kde získal licenciát a následne aj doktorát z posvätnej liturgie. Takisto je aj členom Rady pre vedu, vzdelania a kultúru pri konferencii biskupov Slovenska a takisto aj hudobnej sekcie liturgickej komisie konferencie biskupov Slovenska. Od roku 2002 je členom International Young Men's Society for Jesuits and the Liturgy a od roku 2003 tiež členom medzinárodnej spoločnosti Universal Laus, ktorá sa zameriava na štúdium liturgickej hudby. No okrem pedagogickej publikačnej činnosti aj komponuje liturgickú hudbu, podieľal sa na hudobnej príprave blahorečenia Titusa Zemana, blahorečenia Jána Havlíka a takisto aj slavenia Eucharistie s pápežom Františkom v Šaštíne 15. septembra 2021, kde zazneli aj niektoré jeho kompozície. Tak nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je to pre mňa veľká česť, že sa môžeme takto stretnúť a hovoriť na takú krásnu tému, ako je hudba liturgie. Som to nazval aj hudba liturgie. Môžeme si to prepínať, hej? Spev je určite súčasťou kresťanských spoločenstiev celkom od počiatku a mne sa veľmi páčil práve aj ten kratučký text svätého Pavla, ktorý hovorí: hovorte spoločne žalmy, hymny a duchovné piesne vo svojich srdciach, spievajte Pánovi a oslavujte ho. Je to také pozvanie. A keď som rozmýšľal nad tým, ako vstúpiť do tohto času, tak som si povedal, že najlepšia forma je určite, aby sme si niečo vypočuli a možno sa tak naladili trochu, že o čom budeme hovoriť. Úvodný spev na začiatku slávenia Eucharistie je vždy ten, ktorý nás naozaj tak sprevádza, aby sme si uvedomili, že čo slávime a ako ten spev zjednocuje a naladí aj na to liturgické obdobie, sprevádza tých, ktorí začínajú sláviť. A ja som si povedal, že čo keby sme si vypočuli nejaký úvodný spev, ktorý aj nás uvedie do tejto témy a možno aj textovo, kde si môžeme tak uvedomiť, že tento text vychádza zo 122. žalmu. S radosťou pôjdeme. A je veľmi zaujímavé si všimnúť, že kto sú tí, ktorí sa modlia. Aké je tam miesto Krista a ako aj tento text vytvára naozaj jednotu, ako sa vyjadruje. A samozrejme, že ten text nie je statický. To je procesiový spev, čo je úplne charakteristické a možno aj my sa tak môžeme procesiovo akoby naladiť, že vstúpiť aj do tejto témy, možno aj cez túto hudbu. Tak by sme si to mohli vypočuť.
Keď chceme hovoriť o hudbe v chráme, tak je veľmi dobre možno si ujasniť aj určité terminologické nuancy, lebo zavše tak miešame to porozumenie, najmä aj v tých medzi tými pojmami. Ja by som sa chcel dotknúť 4 pomenovaní, s ktorými sa často stretávame, niekedy sa medzi sebou ľahučko zamieňajú, ale predovšetkým by som chcel potom hovoriť o liturgickej hudbe ako o špecifickej hudbe, ktorá je veľmi zreteľne viazaná na liturgický úkon. Tak povedzme si pár vied o tých jednotlivých teda pomenovaniach. My sa veľmi často stretávame s tým názvom náboženská hudba. Čo sa tým chce povedať? Ja budem vychádzať trošku z takej terminológie, ktorú spracoval Michael Joncas, jeden americký kňaz a liturgista, hudobník, tiež aj skladateľ. A on teda urobil takéto rozlíšenie, ktoré mne sa zdá aj veľmi zrozumiteľné a vychádza v podstate z pátra Josefa Želino, ktorý je takým pionierom pokoncilovej liturgickej hudby. A on hovorí, že náboženská hudba je vlastne hudbou, ktorá explicitne alebo implicitne vyjadruje svoj vzťah s náboženstvom a k spiritualite. Čiže to je tá najširšia kategória, že je to hudba, ktorá je, povedzme, aj reprodukovaná, aj to, čo môžeme počúvať cez rozhlas, ale nemusí to byť, a zvyčajne to nie je hudba, ktorá by bola vhodná pre liturgiu. Má vzťah k spiritualite, ale môže tu byť aj hudba, povedzme, nejakého hinduistu alebo niekoho, kto je z inej denominácie. Čiže náboženská hudba vyjadruje náboženský cit, avšak nie je určená primárne pre použitie v liturgii, hoci niektoré z tých fóriem by mohli zaznieť. Ale v zásade je to tá najširšia kategória, ktorá veľmi často môže zaznievať napríklad aj v rozhlase. Posvetná hudba, s tým sa už častejšie trošku stretávame a objavuje sa najmä aj v oficiálnych cirkevných dokumentoch počas posledných 2 storočí a označuje hudbu, ktorá zaznela niekedy aj v liturgických úkonoch alebo aj počas nejakých ľudových zbožností. Je to hudba, ktorá svojou silou inšpirácie, cieľom a určením má vzťah ku kresťanskej viere. Väčšinou posvetná hudba teda sa spája s kresťanskou hudbou. Cirkevná hudba, s tým sa stretávame skôr v rôznych muzikologických alebo akademických traktátoch alebo práve v súvislosti s teda vyjadrením a so spojení s cirkvami. Podľa toho rozlíšenia môže v sebe zahrňať ale aj katechetické spevy alebo spevy, ktoré sú v škole, rôzne modlitby pred alebo po jedle, biblické texty, ktoré sa spievajú počas práce, ľudové hymnické spevy, čiže je to ešte kategória, ktorá nie je úplne špecificky vždy viazaná len na liturgiu, hoci my máme napríklad na konzervatóriu oddelenie cirkevnej hudby a ten prvý preklad konštitúcií o posvetnej liturgii v tej 6. kapitole, ona pôvodne, ten prvý preklad mal názov cirkevná hudba, teraz to zmenili na liturgickú hudbu, lebo je to presnejšia terminológia. No a predovšetkým by som sa chcel teda upriamiť našu pozornosť na liturgickú hudbu, lebo liturgická hudba je integrálnou súčasťou a neoddeliteľnou súčasťou liturgie. A chcem tým ale povedať, že je to veľmi úzko spojené nielen s textom, ale s celým liturgickým úkonom. A to je práve to, čo špecifikuje aj liturgickú hudbu.
teda mala by byť aj akceptovaná cirkvou pre slávenie oficiálneho a verejného kultu. Ale mne sa veľmi páči aj ten názov, že to nie je len hudba v liturgii, ale hudba liturgie. Totiž nie je to hudba, ktorá by bola len akoby vložená zvonku, že urobím si nejaký výber a potom hľadám, že kde by som to do tej liturgie vložil, ale je to hudba liturgie, čiže to východisko samotné je liturgia sama. Svojim textom, svojou charakteristikou a svojim liturgickým úkonom, že to, čo sa práve deje, aby hudba ešte výraznejšie otvorila zmysel toho, čo slávime. Jeden z autorov tiež hovorí, že liturgická hudba je tá, ktorá je, tak povediať, zosobášená s liturgickou činnosťou a ktorá vyjadruje plný význam rítu a obradu. Niekedy aj liturgická hudba sa, pre ten termín sa používa aj rituálna hudba, aby sa ešte viac zvýraznilo, že to je hudba, ktorá vychádza naozaj zo samotného slávenia. A to, čo je teda veľmi charakteristické, že aj samotná konštitúcia poukazuje na toto prepojenie na liturgický úkon. Čiže zo vzťahu k rítu alebo k liturgickému úkonu sa odvodzuje aj hodnota liturgickej hudby. Čiže zrazu sa tu nachádzame aj pri určitom kritériu hodnotenia liturgickej hudby, lebo to je večný problém, že ako napríklad nájsť nejaké východisko pre správne hodnotenie aj liturgickej hudby. Lebo napríklad ten estetický rozmer veľmi často je oveľa výraznejšie pre mnohých ľudí je dôležitejší ako to prepojenie. To som už spomínal, že liturgická hudba nie je viazaná len na texty, ale že je veľmi dôležité si všimnúť, že pre akú liturgickú činnosť alebo liturgický úkon je komponovaná. Môžeme si pozrieť samotné to znenie toho 112. článku, ktorý ja osobne považujem za mimoriadne dôležitý, lebo on nám veľmi nenápadným spôsobom ešte poukazuje práve na rozdiel od toho predchádzajúceho porozumenia. A ja sa k nemu potom dostanem po tej ďalšej ukážke, ale je dobré, aby sme si všimli tento článok, o čom hovorí. Čiže liturgická hudba bude teda tým posvetnejšia, čím užšie bude spájaná s liturgickým úkonom, či už tým, že robí modlitbu lahodnejšou, alebo že napomáha jednomyselnosť, alebo že dodáva posvetným obradom slávnostnejší ráz. Pritom cirkev odobruje a dovoluje používať pri bohoslužbách všetky formy pravého umenia, ak majú potrebné vlastnosti. To je vlastne posvetnosť a správnosť foriem. Hej. A tento článok okrem toho, čo vnímam ako veľmi podstatné pre našu diskusiu, že je to hudba, ktorá je spájaná, naozaj, že vychádza zo samotného liturgického úkonu, tak ešte aj hovorí o tej funkcii. Teda, že robí modlitbu lahodnejšou, napomáha jednomyselnosť, dodáva posvetným obradom slávnostnejší ráz. Tak, aby som veľa nehovoril, ja by som chcel teraz poprosiť, že by sme si pozreli jednu ukážku práve z toho slávenia, kde aj máme tu pána dirigenta zboru Choru Salvatoris, ktorý dirigoval všetky tie 3 slávenia, o ktorých Janko hovoril. Aby sme si pozreli len prípravu obetných darov počas slávenia Eucharistie so Svätým Otcom. A možno, že by sme si mohli práve všimnúť to prepojenie tej hudby, ako ona vstupuje do toho celého slávenia. Že tam budete vidieť aj tých ľudí, ktorí
popri tom, že si všímajú, že čo sa tam deje, ale tak akoby sa zapájajú, tam Boh prebýva, že akoby prirodzene s tým spevom vstupujú do toho slávenia, tak sa môžeme započúvať trošku do tejto muziky.
text k tomuto spevu, on je vlastne z Misála prevzatý zo Zeleného štvrtku. To je jeden z mála spevov na prípravu obetných darov, ktorý máme teda priamo, ak nie je vôbec jediný. Myslím, že to je jediný spev, ktorý máme priamo v Misáli uvedený na Zelený štvrtok na prípravu obetných darov. Ale to, o čo išlo v tom speve, alebo som sa snažil o to, aby aj cez tie krátke aklamácie, tam Boh prebýva, aby tí ľudia neustále boli v kontakte s tou hudbou, že by vstupovali aj s tou odpoveďou vlastne sami. No ja som spomínal, že jedným z takých základných pilierov pokoncilového chápania vôbec liturgickej hudby je práve v tom 112. článku zachytený, ktorý hovorí teda, že hudba je tým posvetnejšia, čím bude spätá s liturgickým úkonom. Pre nás to už teraz znie v podstate úplne ako čosi samozrejme, ale nebolo to tak vždy. Respektíve pred koncilom sa to vnímalo inak. Všimnime si napríklad motu proprio tra le sollecitudini od Pia X. z roku 1903. To je jeden z veľmi dôležitých dokumentov, na ktorý sa odvolávajú mnohí ľudia. A tam je tiež charakteristika, že čo je považované za posvetné, alebo že aké sú východiska tej právej posvetnej hudby vo vnímaní tohto dokumentu. A tam v 3. článku nájdeme chrámová hudba, chrámová skladba je tým posvetnejšia a liturgickejšia, čím viac sa približuje svojim rytmom, svojou inšpiráciou a svojou lahodou gregoriánskej melódii. A tým menej je vhodná do chrámu, čím viac sa vzdialuje od tohto najvyššieho vzoru. Čiže tam bolo to podstatné, že čím sa viac priblíži k tomu ideálu, gregoriánskému chorálu a hudba, tak tým je posvetnejšia. Čo sa vlastne tým stalo? Že samozrejme Afričania a iné kultúry boli dosť znevýhodnené, povedal by som. a navyše gregoriánsky chorál je v latinčine, takže keď sa začali robiť preklady textov do slovenčiny, tak ani gregorianisti neboli veľmi nadšení. Čiže tento akoby nenápadný posun je ale veľmi dôležitý, lebo ak je liturgický úkon tým východiskovým nie gregoriánsky chorál, tak v tom prípade sa otvárajú všetky formy legitímne pre použitie v liturgii, pokiaľ naozaj napomáhajú aj tomu liturgickému úkonu. A pozrime sa, že čo vlastne hovorí konštitúcia o gregoriánskom chorále. Hej, aby to nebolo teda, že odpísal druhý Vatikánsky koncil gregoriánsky chorál. To nie, vôbec. Hovorí, že cirkev pokladá gregoriánsky spev za vlastný spev rímskeho obradu a preto má mať pri liturgických úkonoch za rovnakých podmienok predné miesto, ale hneď dodáva, iné druhy cirkevnej hudby, najmä však polifónia, sa nejako nevylučujú pri konaní služieb Božích pod podmienkou, že zodpovedajú duchu liturgickému úkonu podľa článku 30. A čo je ten duch liturgického úkonu? To je aktívna účasť ľudu na liturgii. Ten článok hovorí toto. V záujme aktívnej účasti ľudu treba venovať starostlivosť jeho aklamáciám, odpovediam, spievaniu žalmov, antifónam, piesňam, ako aj úkonom, čiže gestám a držaniu tela, a nech sa vo svojom čase zachová posvetné ticho. Čiže duch liturgického úkonu spočíva v tom, do akej miery aj my sme aktívne a činne prítomní a vstupujeme do toho slávenia ako subjekt slávenia. Lebo to je tiež to porozumenie, že kým je vlastne, alebo kto je vlastne subjektom slávenia, že to
Nie je iba kňaz, nie je to iba zbor, nie sú to len nejakí solisti. A to je dosť dôležité, že vlastne subjektom slávenia je celé zhromaždenie. Hlava, ktorou je Kristus, a celé zhromaždenie, ktoré je ministeriálne usporiadané. A čo je veľmi zaujímavé, že tu ešte hovorí aj o rôznych formách spevu, aklamácia, odpovede, spievaniu žalmov, začína aklamáciami. Aklamácie to sú jednoduché zvolania, ktoré sú pre skladateľov takmer nezaživné, čo tam má čo skomponovať, ale práve tie najviac napomáhajú aktívnej účasti. Duch liturgického úkonu, ktorý je považovaný za určujúci pre posvetnosť liturgickej hudby, je v úzkom súvise s aktívnou účasťou ľudu na liturgii. Dobre, toto je len na, možno tak na ukážku toho, že to porovnanie toho chápania predkoncilového a pokoncilového chápania, že je veľmi, a to má inak svoje konsekvencie potom aj pre kompozície. Lebo my máme, sme sa o tom aj s Evkou bavili, že my máme na Slovensku veľa hudobných skladateľov a aj skvelých skladateľov, ktorí by pre liturgiu mohli niečo skomponovať, ale je otázne, že do akej miery práve dokážu otvoriť ten samotný liturgický úkon cez hudbu. Lebo otázkou je, že ako dať spev ľudu, ako vložiť adekvátne aj tomu zhromaždeniu melódiu a text, kde by sa aj on identifikoval. No a na záver by som len chcel teda pustiť jednu krátučkú ukážku z Cantus Catholici, ktorý bol jedným z dôležitých prameňov nášho jednotného katolického spevníka. Cantus Catholici vieme, že z roku 1655 bolo prvé vydanie a druhé vydanie z roku 1700. A ja by som chcel pustiť na záver jednu takú kratučkú ukážku, ktorá je spevom pred kázaním. A je to krásna modlitba, takže si ju môžeme vypočuť. A ja vám ukážem aj ten text.
Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme Vlastimilovi Dufkovi. Ja by som už teraz chcel pozvať za stôl a k mikrofónu aj Evu Šuškovú, sopranistku, koncertnú speváčku a hudobnú pedagogičku. Odborná kritika vyzdvihuje jej interpretačný vklad v dielach klasikov 20. storočia, je zanietenou propagátorkou slovenskej hudby a vďaka úzkej spolupráci s viacerými skladateľmi sa stala vyhľadávanou interpretkou nových diel. Vedie odborné semináre zamerané na interpretáciu vokálnej hudby 20. a 21. storočia a súčasnosti. Takisto sa venuje aj pedagogickej činnosti na katedre hudobnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Jej rozsiahla hudobná aktivita bola ocenená napríklad v roku 2013 cenou nadácie Tatrabanky za umenie v kategórii Mladý tvorca. V roku 2015 sa stala víťazkou ceny Rádiohlava v kategórii Klasická hudba. A za výnimočné interpretačné umelecké výkony jej hudobný fond v roku 2016 udelil cenu Fritza Kafendu. Interpretačne sa spolupodielala aj na albumoch Slovenská sakrálna hudba 20. storočia a Duchovná hudba na Slovensku s prameňou 11. až 17. storočia, z ktorých ten druhý nosič, ten starší, 11. 17. storočie, získal Rádiohlavu za najlepší album v kategórii Klasická hudba v roku 2025. A začiatkom roku 2026 jej bola udelená cena nadácie Tatrabanky za umenie za predchádzajúci rok. Tak vítajte ešte raz a nech sa páči teraz. Ďakujem. Trošku tichšie. Ja skôr, než čokoľvek poviem, tak by som to najskôr rada vyjadrila hudbou. Ire
Ďakujem veľmi pekne. Keď ma Dorota zavolala, tak moja prvá otázka bola, čo tam budem ja robiť pri Vlastiovi, ktorý je podkutý odborne, nám tu vysvetlil všetku terminológiu a ja iba úbohý interpret. Ale Dorota ma presvedčila, že práve potrebujeme ľudí z praxe, potrebujeme sa rozprávať, potrebujeme viesť dialog. Čo sa týka nejakého môjho zázemia, tak tiež som mala pocit, že sem nie celkom patrím. Ja som v podstate nepraktizujúca katolíčka, ale vyznávam všetky kresťanské hodnoty a mám za sebou dlhé obdobie aj takého intenzívnejšieho duchovného života. A čo sa týka interpretácie duchovnej hudby, tak v podstate od útleho detstva som navštivovala aj také tie mládežnícke zbory, ktoré mali takú tú hudbu, čo momentálne nie celkom uznávam. Ale chodila som do chrámového zboru Pezinského Aduna Korda, kde sme teda naozaj precestovali kus sveta. Potom som sa začala venovať hudbe profesionálne a v XY projektoch som sa stretla s veľmi zaujímavou hudbou, či už z kategórie náboženskej hudby, ale sprevádzali sme aj liturgiu, aj teda bola som súčasťou mnohých koncertných projektov, ktoré sa uvádzali v rámci chrámov a v rámci rôznych festivalov. Tak myslím si, že toto by mohol byť ten môj prínos v rámci tejto diskusie. Otvorene rozprávať moje nejaké skúsenosti a možno, že prinášať nejaké otázky aj vám, ktoré by mohli byť zaujímavé. Sú to skúsenosti, mám tu zo pár takých poznámok v ťahaku. Je to vlastne taká tá otvorenosť, ktorú tu už vnímam. Je to dialog, je to otvorenosť voči hudbe, ktorá tu bola, ktorá je a ktorá bude. Sú to hranice, ktoré aj mňa veľmi často zaujímajú, že kde je tá hranica toho, čo môžeme prijať v tom ktorom prostredí a v tom ktorom kontexte. Potom je to pre mňa veľmi zaujímavá otázka a ja stále budem dávať iba tie otázky. A to je ľudský versus ten duchovný faktor, pretože tiež sme sa stretli s tým, že sa pozeralo na hudbu skrz osobnosť a skrz ľudské slabosti, či už interpreta alebo skladateľa. A je to možno, že niečo veľmi také zaujímavé a pre mňa fascinujúce, že pokiaľ teda aj v histórii hudby máme my vnímať a hodnotiť kvalitu hudby skrz osobnosť toho, kto ju vytvoril alebo interpretoval. Ďalej je tu taký fenomén, že často máme ako keby potrebu alebo tlak obhajovať hudbu, ktorú robíme, alebo nejako ospravedlňovať, že viete, ja som na tento koncert priniesla takú skladbu súčasného skladateľa a ono je to také trošku netradičné, budem tam napríklad čepkať a budem tam možno, že nejak ináč s tým hlasom narábať a vlastne to je tiež niečo, čo stále cítime ako nejaký taký tlak, že byť stále v tej pozícii toho, že si to musím obhájiť. Takže to je možno ďalšia taká otázka do diskusie. A potom teda to, čo aj Vlásťo spomínal, že teda každá hudba, ktorá znela v chrámoch, bola raz súčasná. Súčasný bol Gregoriánsky chorál, súčasný bol Johann Sebastian Bach, súčasný bol Mikuláš Schneider-Trnavský. A vlastne, čo my považujeme za tú súčasnú hudbu v dnešných chrámoch, ktorá teda znie či už v rámci liturgie alebo v rámci koncertov a kde sú tie estetické vlastne kritéria, lebo príjmame možno hudbu, ktorá naozaj v tom 20. storočí tá hudba sa veľmi rozprskla na mnoho smerov. Veľmi ťažké je to zadefinovať, ešte aj dnes zakategorizovať. Je viacero tých odborných nejakých vysvetlení a kategorizácií hudby a znie nám naozaj v chrámoch od takého skutočne simplicitného popu až po veľmi sofistikovanú hudbu, keď napríklad prídete do Francúzska, tak tam naozaj často sa v katedrálach stretnete s neskutočne zaujímavou, farebnou, harmonicky bohatou hudbou, ktorá tu by pravdepodobne nie celkom prešla
našou predstavou o tom, ako to má vyzerať, tak možno, že to je tiež taká zaujímavá otázka, alebo teda podnet pre tú diskusiu, ktorú budeme viesť. A ja by som teda na záver sa vrátila k tomu úvodu, aby som teda povedala, že čo to tu znelo. Tak ja som hneď porušila viacero pravidiel, alebo možno nejakých predstav. Na úvod to bol čistý spev, hymnus o Virtu Sapientie, vzývanie ducha múdrosti od svätej Hildegardy z Bingenu. Ale pridala som k tomu úplne, že nevhodný hudobný nástroj. Hej. Toto je hudobný nástroj, ktorý sa volá šruty a je to pôvodom z Indie, ale ja som si s ním nahradila tzv. Burdon. Burdon je základné držanie nejakého tónu, nad ktorým znie melódia, alebo teda nejaký melodický hlas. A už toto je pre niekoho kameň úrazu, že teda prinesiem úplne neliturgický nástroj alebo nevhodný do toho obdobia, z ktorého tá skladba pochádza. A zároveň je to vždy tiež taká možnosť na diskusiu, na rozpravu o tom, či to tam má svoje miesto, či to môžem použiť, či to môžem použiť z liturgického hľadiska, či to môžem použiť z odborného muzikologického hľadiska, alebo že ako to funguje z estetického hľadiska. To sú všetko proste rôzne otázky a rôzne uhly pohľadu, na ktoré sa môžeme pozerať na hudbu, ktorú interpretujeme. V zapätí som začala tú skladbu rozbíjať vlastným vkladom, ktorý nebol vôbec vopred pripravený. Vychádzala som z daného momentu, ako som to cítila, bola to čistá improvizácia. V podstate končilo sa tým slovičkom sapiencie, čiže múdrosť. A ďakujem vám veľmi pekne za pozorné počúvanie, ale je to niečo, čo vlastne tiež môže byť ako keby nejakým prežívaním aj takým duchovným rozmerom alebo osobnou kontempláciou interpreta vlastne priniesť nejaký svoj momentálny pohľad na to, čo my vnútorne prežívame a vieme vám to dať von cez hudbu. Tak nebudem už ďalej rozprávať, myslím, že tých takých podnetov som pomenovala dosť. Budem sa tešiť, ak sa o tom budeme otvorene zhovárať. Som veľmi rada tejto kombinácii, ktorá tu dnes je a tešíme sa teda na vaše otázky. Ďakujem teda aj v mene nás všetkých Eve Šuškovej, nie len za hudbu, ale aj za otázky. Tak myslím, že dúfam, že teda keď je nás toľko, tak ich položíme viac, ako Eva položila nám, tak verím, že alebo nájdeme aspoň odpovede na niektoré. Predtým, než by som vám dal všetkým slovo, tak chcem trošku ozrejmiť také naše pravidlá internet, tieto synodálnej diskusie. Veľmi by som vás chcel poprosiť, aby ste predtým, než vám dáme mikrofón, alebo keď vám dáme mikrofón, tak aby ste predtým, než položíte otázku, sa predstavili. Toto naše stretnutie, tým, že sa všetci nepoznáme, tak nám pomôže, keď sa aspoň takto trošku pospoznávame a zároveň sa z neho robí zvukový záznam, ktorý bude potom súčasťou podcastu na webe Farnosti Teplícka a na Spotify. To znamená, že aj pre účely zvukového záznamu vás prosím, aby ste nezostali v anonymite, ale predstavili sa a takto aspoň vyšli s kožou na trh. No a základom teda, o ktorý sa snažíme, je počúvanie a dialog. Tak myslím, že to sú také hlavné východiska a teraz by som sa chcel spýtať, či sú nejaké otázky. Ja mám tiež niektoré pripravené a veľmi rád by som dal slovo najskôr vám. Moje meno je Peter Maták a ja by som sa chcel spýtať, teda hovorili ste o chrámovej hudbe a keď chodím do kostola, tak tam znejú väčšinou pesničky, také tie tradičné nábožné z katolického spevníka, sem tam na mládežníckych omšiach sú to tie s gitarou alebo detské ukazovačky a také, ale sem tam sa vyskytne taký fenomén, a čo sú pesničky z Téze, z toho ekumenického centra vo Francúzsku. Ja by som sa chcel spýtať, ako ich vnímate po hudobnej stránke a náboženskej. Tento fenomén, ktorý je dosť výrazný možno, že oni vydávajú každý rok nový spevník a sú to nejaké prespievané žalmy viac menej. Tak spevy z Téze nie sú primárne určené pre slávenie Eucharistie, ale mnohé z nich sú veľmi vhodné pre slávenie Eucharistie. Spevy sú v podstate vždy ostinátne, čiže sú veľmi vhodné na to, aby sa ľudia mohli ľahko zapojiť, čo je
pre aktívnu účasť veriacich vynikajúce. Mimochodom aj ten spev, ktorý sme si vypočuli, Kde je láska opravdivá, tak to bolo veľmi inšpirované tou formou, ako používajú, ako aj spevy z téze sú postavené. Ja som vychádzal z toho, že som chcel postaviť spev tak, aby ľudia sa to ľahučko mohli naučiť, aby mohli vstúpiť do toho slávenia, aby mohli odpovedať, ale aby tam bol aj potom cez tú solistku, aby išiel spev. No to je práve tie spevy z téze, keď sa naozaj spievajú tak, ako sa majú, tak tam sú aj sóla, ktoré sú zväčša zo Svätého písma a sú tam nástroje, ktoré prinášajú ešte aj ten kolorít, aj farebnosť, variabilitu. Čiže pre používanie v liturgii tam ani nie je otázka, že či áno alebo nie, ale ktoré áno a kedy. Lebo niektoré sú, napríklad my sme použili práve pri návšteve svätého Otca ako ďakovný chválospev, jeden spev z téze, Chváľte Pána všetky národy, Salite Deo, myslím, že sa to volá. Takže, a to je veľmi dobré, lebo to bol ako ďakovný chválospev, malo to svoju iskru, ľahučko sa mohli tí ľudia zapojiť, a tie texty súviseli naozaj s tou vďačnosťou a vychádzali zo Svätého písma. Ale mnohé spevy sú napríklad adoračné, ktoré nemusia byť vhodné pre Eucharistiu, lebo Eucharistia nie je primárne adorácia. Aj keď napríklad sväté prijímanie, niektorí, tam by sa dalo diskutovať, že ten úvodný spev je procesiový spev. Niektorí si to mýlia s tým, že tam dáme proste adorámus te Christe alebo niečo. Čiže zmenia akoby charakteristiku aj samotného prijímania. Ona má vychádzať z biblických textov, ktoré sme počuli v liturgii slova, ale je to procesiový spev. To nie je adoračný spev. Čiže spevy z téze áno, ale treba vybrať, že ktoré a kedy. Ja by som možno teda dodala, že mne sa celý ten koncept nesmierne páči napríklad v jeho takej tej ekumenickej forme, že keď som bola, dajme tomu, spievať priateľom z cirkvi bratskej v kaplnke, tak vlastne ten istý repertoár sa tam spieval, je tam ten veľký ekumenický presah a funguje to vlastne aj na ekumenických nejakých stretnutiach. A teda po tej hudobnej stránke, ja konečne poviem niečo odborné, lebo venujem sa tej hudobnej elementaristika a pedagogike, tak ten koncept je práve postavený na tej elementaristika. To znamená, že každé to zoskupenie, tá skupina ľudí, ktorá sa stretne, to môže interpretovať v podstate na tej úrovni, na ktorú ten daný moment má. Dá sa to spievať unizóno, dá sa to spievať s nástrojmi, dá sa to spievať viac hlasne, dajú sa tam pridávať vrstvy ďalšie hlasy, ktoré ale ak tam nie sú, tak tiež to funguje. Čiže aj z tohto pohľadu ten koncept je že veľmi funkčný, myslím si. Ja by som len chcel dodať jeden taký detail. Pôvodne bratia z téze spievali inú hudbu. Oni tam mnohé veci komponoval práve Jozef Želino a to boli monastické spevy, viac menej. Ale ako náhle tam začali prichádzať mnohí mladí ľudia, tak oni úplne zmenili tú charakteristiku tej hudby na základe toho spoločenstva, ktoré tam prišlo a oni chceli, aby sa zapojilo. Takže to nevychádzalo z ich hudobnej geniality, a hoci je tam tiež, lebo práve Jacques Berthier, ktorý skomponoval väčšinu tých skladieb, tak on bol organistom vlastne u svätého Ignáca v Paríži a Jozef Želino ho pozval, aby spolupracoval s bratmi, ale čiže ako on bol vynikajúci skladateľ, ale to východisko boli tí ľudia, zhromaždenie, tá komunita, ktorá v podstate tým bratom dala si otázku, že čo máme robiť, kde nás Pán Boh vedie, že akú formu hudby máme použiť preto, aby to zhromaždenie bolo, aby mohlo sa modliť, aby sa mohlo spevom modliť. Dobrý večer, moje meno je Miro Zahradník.
som v podstate muzikológ, hudobný pedagóg, venujem sa prevažne teda hlavne jazzovej hudbe, improvizácii a aj hudbu píšem. No a ja by som ani nemal otázku, ale ja by som chcel prvom rade poďakovať pani Šuškovej. To bol nádherný zážitok. To bolo, pre mňa úplne som ako unesený. Pretože s tým, že som muzikológ, tak som trošku sa venoval aj starej hudbe, ale samozrejme venujem sa tej súčasnej, ale to, čo som počul v tých spevoch, tak to bolo spojenie všetkých kultúr, boli tam mikroladenia, takže možno taká orientálna hudba, možno mi to príde taká, možno, že až trošku náznaky tej starej židovskej hudby, ale to, že tam bola tá improvizácia, tak to si myslím, že to je tá najväčšia hĺbka, čo môže byť, pretože tá priama inšpirácia v takomto prednese, ja som si hovoril, že čo to bolo, že či to bola interpretácia napísanej hudby, to sa nedá zapísať, pretože tam boli také intervaly, ktoré sa nedajú zapísať. A teraz sme mali možnosť asi počuť to, že ako keď Boží duch pôsobí v interpretovi, tak to podľa mňa znie tá skutočne najhlbšia hudba. Takže pre mňa, no keby sme takúto hudbu mali možnosť počuť počas liturgie alebo skrátka v tých meditačných chvíľach, tak to by bolo nádherné, keby sme mali takúto hudbu okolo seba stále, ale to si myslím, že nie je možné, pretože takých kvalitných interpretov asi nemáme všade a buďme vďační za to, čo máme. Tak ja len teda, to nie je otázka, ale je to konštatovanie. Ďakujem. Ďakujem. No, myslím, že by to neprešlo. Ale ja by som sa presne na to spýtal, nadviazal na tieto slova a spýtal sa teda pán Dufka vás, že aké miesto má v liturgii, v liturgickej hudbe miesto improvizácia? Ja myslím, že o to by sme sa mohli opýtať Roba Mesaroša, že koľko sa improvizovalo pri rôznych situáciách liturgických, lebo určite veci sú pripravené dopredu, ale vždy ten moment, že prekvapenia tam príde nejaký, takže to závisí, že v akom zmysle. Myslím si, že tento druh improvizácie, ako sme počuli, tak to sa tak často neobjavuje v liturgii, ale napríklad improvizácia organová je tam úplne bežná. Oni naozaj, organisti oni študujú improvizáciu a dobrí organisti, naozaj to je proste nevyhnutné, to je ich súčasť, ich chlebíka, aby vedeli improvizovať. Dokonca ešte aj tie hymny, ktoré ľudia spievajú, tak veľmi často organisti improvizujú ešte, povedzme, nejaké diskantové hlasy, alebo čiže tam je forma improvizácie iného charakteru. Oni dávajú ten kolorit tej hudbe, ale neimprovizujú s tým zhromaždením. Že to zhromaždenie sa musí v určitom rytme modliť a spievať. Ale zase on má tú možnosť použiť improvizáciu. Možno by som ešte dodala, že vlastne vôbec sme sa tu nerozprávali o tradičných spevoch v rámci bohoslúžieb v iných krajinách, keď myslím, že to je aj niekde neviem sa vykokta z toho legitímne, čo vlastne určite dodá, ale vlastne improvizácia často vzniká práve v takých tradičných spevoch. Mám kamarátku, ktorá žije dlhodobo v Ugande, tam postavila kliniku a teda vedie ju a posiela nám občas videá z tých lokálnych bohoslúžieb a to je vyslovene improvizačného charakteru, že niekto začne bubnovať, niekto sa pridá, ďalší začne tancovať a tam je presne cítiť akože takú tú silu, ale to bolo aj v amerických kultúrach, práve tých afroamerických, kde je improvizácia tiež stále súčasťou ich spevov tradičných, tak proste tých foriem je veľa, hej, že nemusí to byť len tá solová a zažila som naozaj, že veľmi silné práve orgánové improvizácie. V Pezinku sme mali organistu Tonka Urbana, ktorý teda ešte stále žije, už má veľmi požehnaný vek a zomrel mu jeden veľmi blízky priateľ
A on dovtedy bol pre mňa taký, akože taký ten vágný organista tam hral a on zrazu na záver, úplne už po skončení tej zádušnej omše, zahral niečo také, že to úplne nedá sa to vlastne uchopiť, že to naozaj muselo byť niečo proste, čo v tú chvíľu cez neho prechádzalo. Tak áno, viem si predstaviť, že ten zážitok môže byť potom veľmi, veľmi silný aj pre poslucháčov. Dobrý večer, moje meno je Martin Kelemen, ja som muzikolog, organista, dramaturg Symfonického orchestra v Rozhlase. Mne vlastne pri tejto príležitosti napadli ako keby taký okruh tém aj na teba, Eva, aj na vás, Páter Dufka. Prvý je možno taký ten okruh tém, aby sme sa vrátili aj k tomu názvu Súčasná hudba v chráme, že keď ste vlastne aj povedali veľmi pekne, že ten spev z téze, ako sa formoval, že vychádzal z toho, že vlastne akí ľudia tam prichádzali, tak prvá taká, by som povedal, muzikologická alebo zložitá otázka, že čo si myslíte, aké je dnešné pokračovanie spevov na Slovensku? Že keď sa tak vlastne pozrieme na tú JKS-ku, vlastne sú to častokrát už aj prežité veci, vlastne predkoncilové a vlastne aj to, čo si ty, Eva, povedala, sú to veci, ktoré sú treba z obdobia neskorého romantizmu. Je nejaká pieseň Kvetinky májové, že vlastne tá vôbec estetika toho textu, či to vôbec má čo povedať dnešným mladým ľuďom. Takže vlastne otázka je, že aké je možno podľa vás, Páter Dufka, vlastne východisko pre pokračovanie toho nášho tradičného spievania v kostole namiesto teda tej JKS-ky. Či sú to formy tých antifón, o tom sa vedú na liturgických platformách však samozrejme rôzne diskusie, ale že kde je vlastne to východisko, ktoré vy vidíte práve dnes pre to pokračovanie toho tradičného spevu chrámového v kostole. A druhý ten taký okruh otázky na teba, Eva, je vlastne, že ty na mňa pôsobíš ako človek presne, ktorý spája žánre, ktorý spája mnohé veci, to si povedala vlastne aj v tej výpovedi o téze, vlastne o kaplnke a o týchto veciach. Takže možno otázka na teba, že ako ty hodnotíš vlastne taký ten dotyk s tou katolíckou vyslovene hudbou, napríklad s tým spievaním chorálu, že možno niečo také osobné by som od teba chcel, že ako sa ťa to konkrétne dotklo, či cez tie texty, alebo jednoducho, či cez tú estetiku, alebo cez tú možno, že teológiu. A posledná otázka, ktorú mám, vy ste spomenuli, Páter Dufka, vlastne aj otázku súčasných skladateľov, ktorí by komponovali napríklad do našej vlastne liturgie. A aj v kontexte vlastne tohto sedenia, že sme tu vlastne na pôde kvázi, nie že ekumenizmu, ale vlastne synodality, že či práve aj toto nejaký príspevok súčasných dnešných skladateľov pre katolícku liturgiu na Slovensku tiež nemôže byť takým synodálnym krokom. Takže také zložité otázky, ale ďakujem. To teraz lovím v pamäti nazad. Čiže čo mne dáva ten kontakt v mojom portfóliu s touto hudbou duchovnou alebo konkrétne katolíckou. Ťažko povedať, že nakoľko je v tom nejaká taká nostalgia z tých čias, kedy som to naozaj akože prežívala aj veľmi silno po tej duchovnej stránke a toto si myslím, že mi ostalo, že tam skrátka, keď je raz tá hudba naozaj komponovaná s tým účelom a cítim v tej hudbe tú silu toho, že ten autor naozaj je hlboko duchovne založený, tak to je skrátka v tej hudbe cítiť. Ja si veľmi vážim hlboko veriacich ľudí, lebo som nimi obklopená, aj keď teda hovorím, ja sama momentálne akože nemám tento dar, ale cítim v nich práve takú tú mystiku. A to je niečo, čo sa mi asi spája v tej hudbe a v čom dokážem aj sama vyfiltrovať, že tá hudba bola naozaj písaná s niečím veľmi hlbokým a s niečím, čo je ešte nad nami. Takže to je asi ten jeden moment. Ťažko povedať, nakoľko je v tom nejaká tá nostalgia z detstva alebo z mladosti. A potom teda ešte je tam tretí faktor a to je, že tie texty liturgické alebo aj nejaké také náboženské, ale skôr tie pôvodné latinské liturgické texty sú stále veľmi silné a veľmi nadčasové a v podstate sa recyklujú naprieč dejinami hudby bez toho, aby stratili na tej svojej sile a hĺbke. Oproti tomu, ako si povedal, nejaké Kvetinky májové, kde
proste sa na to teraz pozeráme, že teda je to už veľmi archaické, až občas by som povedala, že smiešné to počúvať, tak mnohí autori stále vlastne siahajú po týchto textoch a pracujú s nimi, lebo je to nadčasové, je to stále niečo veľmi funkčné. A teda aj mňa sa to stále silno osobne dotýka, keď robím s textom, ktorý poznám, ku ktorému mám blízko a možno ho poznám práve aj z toho gregoriánskeho zázemia, tak potom oveľa tomu aj lepšie rozumiem, hej, že robím nejaký Te Deum, Magnificat, Via Crucis alebo niečo, čo už proste mám prežité v mnohých iných formách a z mnohých iných období. Takže to je asi moja odpoveď. Vy ste položili otázku týkajúcu sa foriem, že či teda hymnický spev alebo antifóny so žalmami, tak všeobecné smernice hovoria aj, že, čiže to nie je, že by niečo bolo, že by vylúčovalo druhé. A je pravda to, že my sme vyrástli na hymnickej forme. Že keď sa pozrieme na Cantus Catholici, tak práve tým, že som sa tomuto spevníku dosť veľa venoval, tak som robil analýzy tých spevov a som videl, akú majú štruktúru a väčšina z nich to sú hymnické spevy. To, čo máme v EKS, sú hymnické spevy. Čiže my sme, naša kultúra je tak postavená. A antifóny alebo graduále, teda antifóny so žalmami, to je veľmi ako typický spev pre katolícku liturgiu, to je jasné. Asi je veľmi dôležité, aby sme videli, existuje jeden taký veľmi zaujímavý dokument, Sing to the Lord, spievajte Pánovi, čo vydala Americká biskupská konferencia a ona hovorí o trojjednom hodnotení. Že je to jedno hodnotenie hudby, ktoré má ale 3 rozmery. Je to teologický rozmer, ako tá hudba sa vyjadruje teologicky, samozrejme, to je jeden rozmer, potom je pastoračný a potom hudobný. A že to má byť, musí to ísť spolu. Keď som hovoril o tom 112. článku, že liturgická hudba je autentickou modlitbou liturgickou. To znamená, že mne napríklad napadlo, aj som to robil, aj mám jeden článok o tom napísaný, že my máme kritéria na hermeneutiku liturgických modlitieb. Že tam je anamnetická forma, epikletická, doxologická, čiže my vieme robiť hermeneutiku liturgickej modlitby, ktorá nie je spievaná. Ale ak je spievaná modlitba autentickou modlitbou, musí aj nejakým spôsobom zohľadňovať hermeneutiku liturgických modlitieb. Čiže to je celkom prirodzené. Akurát, že je to spievané. Takže my máme určité kritéria, z ktorých možno výjsť. A potom, čo sa týka toho porovnania, tak je jasné, že povedzme hymnické spevy, alebo teda antifóny so žalmami, no keby sme mali... Veľmi závisí od toho zhromaždenia, ten pastoračný aspekt. Je niečo iné, keď spievame hudbu so seniormi, niečo iné, keď sú tam deti iba, takže tam treba veľmi zohľadniť ten pastoračný aspekt. Ale nemá to byť muzika banálna, že aj po hudobnej stránke alebo po textovej musí byť len prispôsobená tomu zhromaždeniu, aby to zhromaždenie sa dokázalo svojim vlastným jazykom modliť. A to je to najťažšie, podľa mňa aj pre tých liturgických hudobníkov, lebo oni majú primárne iné nastavenie. Ja mám hudobný jazyk, ktorý chcem vložiť do nejakej kompozície. Ale oni začínajú z tej svojej dokonalosti v tom, kde sú doma. Ale oni na to, aby skomponovali dobrú hudbu, liturgickú, musia začať od liturgie. Oni musia porozumieť, že o čom rozpráva tá liturgia, o čom je ten text, o čom je ten liturgický úkon, aby tomu dali potom ten hudobný výraz. A to je niekedy ťažké, lebo oni musia zaprieť trošku aj seba, aj v mene toho, aby dali hlas tomu zhromaždeniu. Lebo to zhromaždenie sa tiež nachádza v určitom
ambiente. Ono tiež nemá ten rozptyl ako soloví speváci. Čiže aj musí to byť zapamätateľné. Čiže tie aspekty, ktoré sú pastoračného charakteru, aj tým, že ako dať hlas tomu zhromaždeniu, tak to je výzva. Neviem, či som odpovedal na všetko. Tak, ale ešte predsa len tam bola taká tá podotázka k tomu JKS-ku, že to je asi taká, by som povedala, citlivá vec, že vnímajú asi viacerí, že už by to potrebovalo nejakú revíziu, že sa na tom pracuje. A my sme sa o tom totiž rozprávali, my sme sa stretli predtým a mali sme viacero takých zaujímavých postrehov. Jeden z tých postrehov bol taký z vokálneho hľadiska, že od tých čias, kedy teda tieto piesne prišli do obehu, tak sa zvýšilo ladenie, hej? Že ladenie v tých časoch bolo 338 Hz, teraz je skôr 442, čo znamená, že je to celé vyššie naladené, čiže tie skladby sú reálne takmer o pol tóna vyššie, než sa spievali vtedy. A druhý fenomén je, že my ako ľudstvo rastieme. Ľudia boli pred 100 rokmi oveľa nižší, to znamená, že rastom sa nám predĺžujú hlasivky a naše hlasy sú hrubšie, preto aj mnoho tých skladieb už sa veľmi ťažko spieva a naozaj mnohí radšej akože sú ticho, alebo to ženy oktávujú, že už nemáme vlastne tento taký hlasový rozsah, to je taká praktická vec, čo som chcela teda povedať. A druhá je teda, že to je možno tá otázka, že akým filtrom majú prechádzať tie nové skladby, že či skrz ľud, ktorý z toho ospieva, z toho sa stane nejaký filter tých skladieb, ktoré prežijú, a čo je normálne, lebo je to sito dejín umenia aj v iných kontextoch, alebo mňa to akože tiež úprimne zaujíma, že ako sa teda implementujú tie nové skladby a ktoré ostanú, lebo zase tá empiria je strašne dôležitá, Cantus Catholici je nadčasová vec a čiže či nám možno, že vieš povedať, že ako sa to celé pripravuje. Tak ja sa musím priznať, že ja nie som, hoci teda poznám tých ľudí, ktorí to robia, ale priamo nie som v nejakej konkrétnej komisii, ktorá má niečo na starosti. A ako mám určitú víziu, že akým spôsobom by som napríklad ja chcel prispieť, ale viem, že teraz momentálne prebieha tá fáza, že sa zisťuje, že čo sa vlastne spieva z JKS. Hej? Že aby sa trošku selektovalo, že čo vlastne sa spieva. Viem, že má byť fáza potom tvorby, že má byť vyhlásené a aj teda nejaké texty, aby sa napísali. Je tam komisia, ktorá je pre písanie textov, tam je aj Dano Hevier napríklad a iní. No a budú sa komponovať potom texty, teda hudba na tie texty. Je tam komisia, ktorá je teologického charakteru. No, ja si osobne myslím, že najdôležitejšie je, čo mi tam chýba, že tam nie je priamo liturgická nejaká, je tam teologická, je tam hudobná zložka, je tam textová, ale podľa mňa tam by mali byť najmä tí, ktorí dokážu urobiť toto prepojenie liturgického charakteru. Lebo môže byť výborný text, môže byť dobrá hudba, ale nemusí zapadnúť do toho liturgického úkonu. A čo je určite dôležité, aby sa to odskúšalo. Že aby to naozaj bolo súčasťou, že aby sa to dostalo do konkrétnych slávení, aby sa zistilo, že či je to spievateľné, či to ľudia sú schopní prijať. Lebo my sme v minulosti, si pamätám, bolo také obdobie, že sme posielali biskupom na schválenie spevy, ktoré dostali imprimátur, ale ktoré sa vôbec neujali. Ale spevy, niektoré nedostali imprimátur, tak sa spievajú. Takže veľmi a to je niečo podobné, čo robia aj v téze. Oni skomponujú nejaký spev a začnú to spievať a keď sa to neujme, tak to jednoducho dajú preč.
Môže to byť vynikajúci text, môže to byť vynikajúca hudba, ale to spoločenstvo, keď sa s tým neidentifikuje, keď ho nepríjme, to spoločenstvo, tak to je to dôležité, že ten placet by malo dať aj to spoločenstvo, že či je mu to vlastné, alebo nie. Ten podpis biskupa, ten nepomôže až tak veľmi. On môže pomôcť v tom, že áno, tento text tam nie je hereza. Pokojne ešte máme priestor na otázky. Tuto pani v čiernom. Ďakujem pekne, pekný večer. Volám sa Eva Guldanová, veľmi pekne ďakujem farnosti Teplícka za túto možnosť, lebo ja som z iných končín Bratislavy, ale keďže som sa dozvedela o tom, že témou dnešného večera je hudba, ja nemám hudobné vzdelanie, tak prepáčte mi, aj tie otázky budú také absolútne z pohľadu laika, ale pre mňa je hudba veľmi hlboký fenomén a raz som počula takú peknú myšlienku, že hudba je dôkazom toho, že existuje nebo, tak ja si to ako naozaj som o tom presvedčená, že to tak je. A chcela by som sa spýtať vás, pani Šušková, spomínali ste, je to teda naozaj aj pre mňa jedinečná príležitosť zažiť aj takýto originálny hudobný nástroj, ale spomínali ste, že ten spev svätej Hildegardy, že pôvodne teda je s iným hudobným nástrojom, tak by som sa chcela spýtať, že aký je, ako to vyzerá, ako to znieje, či je to niečo podobné ako tento indický. A ak môžem na Pátra Dúvku, dve otázky. Jedna otázka je k tomu jednotnému katolickému spevníku Mikuláša Schneidera Trnavského. Ja som dlhé roky počula, že to je vlastne taký fenomén, ktorý Slovensko má v tom JKS-ku, ale prednedávnom som sa dozvedela, že vlastne to není až taký fenomén, tak sa vás chcem spýtať, že ako to je, lebo že aj iné národy majú tiež asi niečo podobné, ako my máme JKS-ko, tak sa chcem spýtať odborníka, že ako to je. A druhú otázku, už poslednú, tá sa viaže k tej druhej ukážke hudobnej, ktorú ste nám ukázali, čo bolo z tej slávnosti, keď tu bol svätý otec František. Tak ja vlastne využívam túto príležitosť, že ja som si prišla trochu neskôr, tak neviem, či to tam v tej prvej časti vášho predstavenia neodznelo, ale ja sa chcem predpokladám, že vy ste boli za tou hudobnou časťou toho slávenia. Áno. Ja som skomponoval ten spev, ale upravil to Gregor Regeš pre orchester. Preto sa pýtam, lebo pre mňa to... Ja som zažila v živote dva nádherné po hudobnej stránke, keď tak môžem povedať. Aj keď je to samozrejme ten liturgický spev súčasťou toho slávenia liturgie, ale pre mňa ako ste to pripravili, ako to interpreti odspievali, tak to bol pre mňa ako naozaj úžasný zážitok. Ešte som mala jeden v Krakove v 2003, ale teda toto bolo podľa mňa veľmi citlivo aj vybrané, aj tým, ako sme sa mohli my ako laici zapájať, že to bolo pre nás také, že sme mohli, že to nebolo niečo také len pre operných spevákov. Tak za to sa chcem všetkým veľmi poďakovať, ale vyplýva mi z toho jedna otázka. Ja viem, že keď tu bol svätý otec Jan Pavol II v 2003, takže vlastne dávali Vatikánu tí naši, ktorí pripravovali ten scenár tej slávnosti, tak na odobrenie, či s tým Vatikán súhlasil. A že Jan Pavol II, to neviem, či to tak je, ale počula som, že Jan Pavol II, keď mu vraveli, že či by tam teda mohli odznieť tieto spevy, alebo takíto interpreti, tak on povedal, že hlavne, aby sa zapájali ľudia. Že to má byť ten hlavný kľúč. Že nemusí tam byť Peter Dvorský, alebo podobne, ale že hlavne, aby to bolo aj súčasťou ľudí. A že či to niečo také bolo aj teraz, keď bola tá slávnosť so svätým otcom Františkom. Ďakujem pekne. Toto bude veľmi stručná odpoveď. Tá hudba sa spievala bez nástrojov vtedy.
Hildegarda písala najmä hymny, najmä antifóny a responzória a teda tie spevy sú rozsahovo nesmierne náročné, cez 2 oktávy často a spievali to sestry v kláštore spôsobom, že oni boli zavreté vo svojich teda tých izbietkách a tak kruhovo okolo toho hlavného, teraz neviem, či to bol chrám alebo nejaká kaplnka, kde otvorili iba okienko a vlastne z toho okienka sa to spievalo, takže pôvodne bez nástrojov, ten burdon sa používa na to, aby sme udržali tú tóninu, neklesli, nestúpli a popravde je to aj také efektnejšie, zase nebudeme sa tváriť, že to neznie s tým zaujímavo. Takže, ale zase tých prístupov k interpretácii je mnoho, dá sa to nájsť vlastne aj na platforme YouTube, sú obohatené o rôzne nejaké také polifónne prvky alebo práve takéto burdonové zádrže, že hlasy držia jeden tón a nad tým ide tento cantus, táto melódia. A počula som krásne úpravy aj so sláčikovými nástrojmi, ktoré menili len veľmi jednoducho nejaké tóny pri tom speve. To je zase benefit toho, že my nemáme úplne celkom jasný záznam, nie som teda muzikologička ani historička hudby, ale že o tom, ako to reálne teda vtedy znelo a myslím si, že pokiaľ my uchopíme s úctou starú hudbu, tak prečo by sme ju nemohli vlastne modifikovať nejakým spôsobom, ktorý zase my vnímame ako niečo, čo prinášame pre naše obohatenie. Takže toľko. Tak tam tá jedna otázka bola ohľadom jednotného katolického spevníka, že či to je naozaj taký jedinečný fenomén. Tak bol to jedinečný fenomén pred druhým vatikánskym koncilom, lebo on vznikol v 30. rokoch, 36. 1936. Takže v tom čase to, že Mikuláš Schneider-Trnavský jednak tam má vynikajúce svoje vlastné aj spevy, a na to obdobie jednak tomu dal takú jednotnú formu, prísna harmónia, tie harmonie sú veľmi dobre spravené a je to ucelené dielo, hoci my si myslíme, že to, keby sme si povedali, že aké percento tých spevov sa spieva z JKS, tak by sme boli veľmi prekvapení, aké malé percento sa relatívne spieva. Ale to, čo je asi najpodstatnejšie, je to, že medzičasom bol aj druhý vatikánsky koncil a aj teologické vôbec ponímania sa zmenili. A napríklad si zoberte len také pôstne piesne. O čom sú pôstne piesne v JKS? Zväčša o kríži, o pôste, ale tam nemáte napríklad vôbec putovanie kresťanskej iniciácie, napríklad, lebo tam je veľmi dôležité aj tá príprava katechumenov na krst. A my tam nemáme spevy o, povedzme, Samaritánka, alebo o zdravenie slepého, alebo vzkriesenie Lázára. Tieto biblické texty, ktoré sú mimoriadne dôležité pre kresťanskú iniciáciu, pre dospelých, ktorí kráčajú v pôstnom období, najmä v tom poslednom, k tomu, že sú pripravovaní na prijatie sviatosti kresťanskej iniciácie. Tie spevy neodzrkadľujú vôbec túto dynamiku, čiže, alebo zoberte si spevy na sväté príjmanie. My tam máme adoračné spevy, ale tam nie sú spevy, no sú niektoré, ale málo, ktoré sú naozaj nie adoračné, ale no. Čiže tam treba vidieť aj to porozumenie liturgicko-teologické aj pokoncilové. Tak, no a čo sa týka prípravy tej hudby, tak to oni nám to povedali pomerne veľmi neskoro. Však tá návšteva celá, to sa v priebehu 3 mesiacov v podstate bolo potrebné pripraviť, takže vtedy, keď Vlado Kíš ma požiadal, že či by som si zobral na starosti hudbu, tak som povedal, že dobre, ale že poďme do toho aj s Vladom Kopcom, ktorý je z Nitry, ktorý je organista v katedrále. Tak to bola prvá vec, že sme najprv museli vytvoriť tím a čo sa týka toho schválenia,
tak áno, posielalo sa všetko, lenže to neschvaľuje Svätý Otec, ale ten úrad tie Ufficio delle Celebrazioni a tam je Janko Dubina, náš priateľ, ktorý je tam ceremonárom. Takže on poznal všetkých ľudí, ktorí to pripravovali. Takže on nešiel spev po speve, my sme študovali spolu na tej istej škole a on veľmi dobre poznal Vlada Kopca, takže myslím si, že tá dôvera tam bola. Nebolo to také, že by nám povedali, že takto to nie. Ale aj my sme si boli vedomi, že čo môžeme a čo nemôžeme. A určite jedno z tých kritérií bolo, aby ten ľud naozaj mohol sa zapojiť. A čo sa týka teda toho aj prevedenia, tak to je vďaka aj dirigentovi. Tu máme Roba Mesaroša, ktorý bol jeden z tých dvoch dirigentov. Ešte bola Zuzka Holičková-Buchová. No aj to naštudovanie celkové, takže veľká vďaka aj tým, ktorí to potom celé zrealizovali. A veľká vďaka aj tým, ktorí napríklad nám boli ochotní robiť orchestrálne úpravy, lebo to dalo určite tomu. Samozrejme, celá tá organizácia, to je kategória sama o sebe. Ale veľká vďaka aj za tú prípravu. Takže. Ďakujem. A myslím, že to už boli posledné slova druhého bloku nášho dnešného večera, keďže čas neúprosne. Alebo ešte posledná otázka? Ja by som mal, predstavím sa, moje meno je Freddy Runa a chcel som sa dostojného pána Dúvku spýtať, v podstate vzhľadom na to, že je v centre diania v súvislosti s modernizáciou jednotného katolického spevníka. Viem jedno, ako poznám z nemeckého priestoru, spevníky tam sú proste koncipované klasický text a potom je tam vždy uvedené meno autora, hudby, textu. Či by to nemalo lebo tým pádom si myslím, že mne je to sympatické z toho dôvodu, že sa zvyšuje také aj edukatívne povedomie o autoroch, keď už by to bola ľudová alebo nejak proste konkrétny nejaký proste skladateľ. Či takéto niečo by sa nemohlo, alebo neuvažuje sa takéto niečo ako tiež zakomponovať, alebo či viete o tom, alebo si myslíte, že malo by to význam, lebo hovorím, to povedomie o tom, že koho je ktorá pesnička, si myslím, že to nie je na škodu. Tak JKS tam všade má uvedené aj texty, že kto je autorom textu a aj kto je autorom melódie. To, že to nie je v maličkom JKS v tej knižečke, to, ale vo veľkom normálne notových formátoch, tam je aj autor textu, aj hudby, to určite. A to určite bude aj uvedené, tieto autorské záležitosti. Áno, to určite. Vďaka. Ja by som chcel poďakovať obom našim hosťom, Vlastimilovi Dúvkovi a Eve Šuškovej za to, že prijali naše pozvanie a boli tu s nami. Jeden veľký potlesk pre nich, prosím. Áno, a ako som avizoval, tak ešte nekončíme, pretože myslím, že dúfam, že nie len ja som trošku vyhľadol, tak verím, že Agape čaká aj na vás, ale ešte predtým by som chcel pár ľuďom poďakovať a mám pre vás ešte niekoľko oznamov. Tým prvým je, že nahrávka z tohto nášho stretnutia bude dostupná ako podcast na Spotify Farnosť Teplická Bratislava. To znamená, že ak máte nejakých známych, kamarátov, ľudí, ktorí dnes nemohli prísť k nám, tak určite im potom s odstupom času môžete poslať nahrávku a takto rozšíriť naše dnešné spoločenstvo. Takisto, pokiaľ by ste chceli dostávať informácie o tom, čo tu bude nasledovať, aké ďalšie podujatie pripravujeme, kam vás pozývame a ešte ich nedostávate, tak je tu možnosť zapísať sa na papier, ktorý asi sa nachádza pri Agape, takže môžete sa prihlásiť na odber našich noviniek do mailu. A rovnako tam sa nachádza aj pokladnička na dobrovoľný príspevok. Tieto naše stretnutia organizujeme za vlastnú energiu, za vlastný čas
ale nejaké nevyhnutné náklady sú s tým spojené takisto, tak prosíme vás, aby ste zvážili podporu aj takouto formou finančnou v dobrovoľnom príspevku v pokladničke. Aby ste len vedeli, tak pokrývam výdavky na cestu, plagáty, nejaké marketingové záležitosti a nejaké drobné darčeky pre ľudí, ktorí na tomto našom stretnutí spolupracujú. A aby som vás nenaťahoval, tak pripravujeme jednu akciu na leto, konkrétne v sobotu 18. júla 2026. To bude spoločný výlet na Moravu so sakrálnou architektúrou. Ešte nepoviem kde, to bude ešte tajomstvo, preto sa prihláste na odber tých mailových noviniek a bližšie informácie aj o ďalších akciách budú priebežne aktualizované na farskej web stránke teplicka.org na podstránke Synoda u nás. A ešte jedno špeciálne poďakovanie by som chcel, keďže máme jubilejné stretnutie 40., tak pánovi farárovi Vladimirovi Mikulcovi na prvom mieste, správcovi farnosti Teplicka. No a takisto všetkým ľuďom v backstage, ktorí pomáhali tomu, aby sme toto multimediálne, zvukovo, obrazovo, hovorové stretnutie mohli absolvovať. Takže zvukárom môžeme zatlieskať. Ale takisto aj kostolníkom, správcom týchto priestorov, ľuďom, ktorí napekli koláče, pripravili plagáty, starajú sa o záznam, ktorý teda bude zverejnený. Hovorím to preto, aby sme vlastne videli, že všetci, ktorí sme sem dnes prišli a počúvali sme a zapojili sa, tak naozaj to rozmýšľanie je síce vec sama o sebe dobrá, ale nevyhnutne potrebné sú na to ďalšie veci, takže aby sme ocenili takto aj ľudí, ktorí dávajú svoje srdce a ruky do týchto našich stretnutí a prispievajú k tomu, aby sme plodným spôsobom prepojili cirkev a svet súčasného umenia. Takže všetkým týmto ľuďom vďaka. A keď už tu máme pána farára, tak by som ho poprosil o záverečné požehnanie. Ja by som sa chcel osobitne poďakovať ešte Dorotke, lebo bez nej by to asi nebolo tu. A Jankovi, ďakujeme veľmi pekne. Skvelé moderovanie. Ďakujeme.